Demontujeme súčiastky z bicykla nového. A tuto skúšame dávať dole farbu odstraňovačom. Niekde písali, že keď prikrieš fóliou, že lepšie, rýchlejšie, ale čo ja viem, robil som pokus, že niekde som nechal prikryté, niekde odkryté a takisto to ide rýchlo, takže to je asi úplne jedno. No, tuto sa už tá farba podarila dole, ale najlepšie na blatníkoch, úplne, že do kovu. Takže to ešte sa s tým musíme vyhrať, no. Demontujeme súčiastky z toho, dynamo to ešte bude funkčné, to pôjde naspäť. Zvonček tiež ešte funguje. Svetlo nemáme, to si nejaké zoženieme. No, takže takto. Urobíme si z toho taký zálesacký bicykel. Pôjde tam zelená, taká vojenská zelená. A gumy som tiež našiel také pekné, že hnedé. Tak to bude tak pekne vyzerať celé. No a čo je dôležité, akú funkciu bude mať ten bicykel, to je toto. On bude ťahať ten cyklovozík. Čiže toto ťaženie, čo som zohnal už dávno, mal som to v šuflíku, tak teraz úplne parádne to tam pasuje. Takže takto.